Prosím, nechajme to tak. Už je to za mnou. Dnes je nový deň. Staré veci pominuli. Sú tu nové v Kristovi. A keď cirkev toto do seba dostane, sláva Bohu. Viete, čo je najhoršie? Môžem vám povedať, čo je najhoršie? Vydržte tu so mnou na toto miesto. Bo ja keď kážem, cítim, že toto slovo pada do vašich srdc. Viete, čo je najhoršie? Keď človek chce čerpať len z minulosti. Áno, niekedy si spomenieš a čo ti dá súd do budúcnosti. Ale nemôžem čerpať z minulosti. Ja musím čerpať z toho, čo mi práve dnes Boh dáva, aby to šlo do budúcnosti. Viete, je veľmi dôležité cirkev, aby tento svet vedel o tom, že niekto na zemi žije svätý život. Niekto na zemi žije s Ježišom Kristom. A je veľmi dôležité cirkev, aby sme neboli nakazení. Viete čo? V Sheffielde som uvidel troch ľudí. Počujte, možno mi neveríte, ale ja vám poviem. Amen? V Sheffielde som uvidel troch ľudí, ale nešiel som k nimi. Ani som im to nepovedal. Ani s nimi nechcem hovoriť, len som ich zavolal a trošku som s nimi rozprával. Chcel som zistiť, čo vlastne je v nich. Videl som troch ľudí, ako sú úplne nakazení iným učením. A ja ich poznám. Sú to požehnaní ľudia. Hovorím, iné učenie, iný duch, iný charakter a iné všetko sa práve dostalo do nich. Čo to asi vlastne je? Odkiaľ to asi vzali? Počujte, odkiaľ to vzali. Jeden človek, ktorý je kresťan, sa zahral na toho najduchovnejšieho a sa zahral, že je ešte väčším ako nechcem to povedať na mňa, ale musím vám to povedať, že je ešte väčší ako než som ja. Nehovorím, že som najväčší, ale dokonca šiel nad mojou hlavou. Chápete ma? Zahral sa, že ja nie som nič a že on je väčší. Vzal pár veršov, vyučovaní v dome, poďme cez internet, to ako niektorí šli do pekla a pár slov a to všetko. Ľudia sa zachytili a tak ich podchytil, že oni zomierali v duchu. Dole. A počujte, ja vám niečo poviem. Nikdy nezabúdajte, že my sme letničná cirkev. Amen. Ja sa chystám kázať toto slovo. Nie len práve toto, ale chystám sa kázať, ako niektorí dokonca neuhašujú moc svojho nepriateľa, ale uhašujú oheň Boha. Letničná cirkev je zvykla na prejavy a na Božiu moc. Je zvykla na Pána, je zvykla na Ducha Svätého. V letničnej cirkvi má byť slovo, zdravé učenie a počujte, má byť húkot ducha. Amen. Uvidíš, ako niekto padá, ako niekto sa trasie, ako niekto smeje, ako niekto behá. Počujte, zdraví ľudia, ktorí si vzali niečo do hlavy, mladých ľudí, začali do nich trepať tieto slova. Teď príde Božia moc, marazím tu podali gesta. A keď prišla Božia moc a ja, počujte, som začal, keď som kázal a videl som na nich niečo zvláštne, tak som sa naštartoval v duchu. Povedal som, a teraz príde pomazaný a ja uvidím na nich, ako to reaguje. A keď to nebude reagovať, lebo poznám toho človeka, že než som kázal, tak on sa trasol na stoličke. A teraz to není. Čo sa stalo? Zrazu má kamarátov, ktorí len pre nich síde. Niku, čo tu? Keď je stolko, ktorý pobešol Murdarav. A keď som začal toto vidieť, tak počuj, tak som začal kázať v pomazaní. A keď som sa postavil minule a kázal som a stal som tak a povedal som, halleluja, Pán ti žehná, ten človek sedel tak nemohol vydržať. Pomazaný. Ja som videl, halleluja, toto je letné, to je z nás. To je pomazanie. Niekto nech si hovorí komenty, vypísi štarđives, až o zasuvky mi vybuchilo. Nevadí, ja viem, čo je to. Ale proste razíme pesteren, tam je nadýkral. Takže nie sú to ducho, ostá sú kamen. Meni oca, amen. Sovaha. My sme z ducha. Tu môžeš padnúť, tu môžeš behať, tu môžeš skákať. Toto je církev. Ale len z ducha. Nie z tela, ale z ducha. Niektorí, ktorí chápu Božiemu slovu, na stoličke uvidíš ako...
A raz vyskočí stoličky, povedal, halleluja. Niektorí sa zatrasú, keď príde zjavenie. Alebo povedia, halleluja. Uvidíš prejavy, ako niektorí možno mňaukajú, to si ešte nevidel. Videli ste už niekedy? Nevideli ste niekedy takú prejavu. V cirkvách toto niekedy není. Viete, čo sa dostáva do cirkve? Duch náboženstva. Viete prečo? Lebo kazatelia zastali byť inteligentní. Machučka to je. A toto robia farári. Ježiš, keď kázal, počujte, keď za Ježišom prišli 600 vojakov, keď bol v záhrade, a povedali, kde je ten Nazarecký? 500 až 600 mužov s kotpiami, s mečami prišli za ním. A oni spali a Ježiš povedal, tu som. Viete, čo sa opravdu stalo? On povedal, tu som, 600 ľudí na zem. Ježiš, keď príde z neba, hroby budú púkať, skaly budú púkať. A keďže Ježiš má prísť do cirkve, tak mi nehovor, že budeš tak sedieť. Keď chcete Ježiša maškaramenden, ale on príde, ale ste pripravení, že tieto vybuchnú, ste fakt pripravení, že neuvidíte ani jedno sklo? Ste pripravení, že stolička sa zlomí pod tebou? Ste na to pripravení, že ti vlasy budú stať dúbkom? Keďže nie si na to pripravený človek, že ty si neuvidel ešte pomazaný. Počujte, ja som raz kázal, jedna žena urobila salto na mieste. Amen, amen. Fakt? Viete čo? Počujte. Tí, ktorí veria Božiemu slovu a možno majú niečo také, nevie si predstaviť, čo v nich je. Amen. Čo v nich je. Jedno malé dievčatko v cirkvi prišlo pomazaní a to malé dievčatko malo prejavy. Všetci sa na ňu pozerali, čo sa vlastne deje. Keď skončilo, všetci ju napomenuli. Jej rodičia, sú taký vec. Ty si tak skákala, behala a všetko ostatné, že som sa tak hambila za teba a všetci sa na teba pozerali. A to dievčatko dalo zaplakať a povedalo, vy poznáte Boha? Vy ho vôbec nepoznáte. Však ja od radosti, keď som pocítila Boha, som nevedela nič robiť, len skákať pre ním. Biblia hovorí, tancujte pred ním. A keďže budeš tancovať pre Boha, všetci na teba budú pozerať. Biblia hovorí, tleskajte mu. Niektorí jemu netleskajú, tleskajú z povinnosti. Ale počujte, toto je povinnosť a toto je jemu. Rozpoznáš človeka, ktorý pozná Boha a ktorý nie. Rozpoznáš človeka, ktorý pozná ducha a ktorý nie. Choď kázať v cirkvi takú kázeň. A viete, čo ti niektorí povedia? Prejaví ale veci. Tak dobre, tak urobme si Titanic. Vezmite lavuty, obležte sa krásne a nech vám hrajú. Ale počujte, ja nechcem byť hore. Ja chcem byť v kotolni, kde sa tancuje, spieva. Dievča, ktoré bolo bohaté a urodzené, hore nenašlo život a náladu. Prišlo dole vo špine a povedala, počujte, u nás, keď prešli gádže zo slovenského pastora Emila, oni povedali, to sme ešte nikdy v živote nevideli takú radosť, ako máte vy. My sme si mysleli, že opijete sa, bijete sa a ste len zlí. Ale keď sme videli, aká láska je vo vás, a keď tu chváli, ako tancujete pre Boha, tak my sa ešte potrebujeme učiť. Amen, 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 amen. My sa potrebujeme učiť. Viete čo? Počul som jednomu kazateľa kázať, ale viem, že ten kazateľ bol nakazaný. Áno, keď káže kazateľ nie z tela, pociťuj ducha. Lebo v cirkvi nemusíš mať zmetok. Duch, keď sa káže Bože, predstav si, že máš roky v Kristu. Ja kážem a slovo Bože do teba vpadá. A ty to veľmi prijímaš. A robí to s tebou niečo. Predstav si, že tam niekto už a tam niekto mužovia sa zatrasú. A niekto stane povie halleluja. A tak v cirkvi mnohí. Predstav si, aký život to je. Amen. Ale keď máš ľudí v cirkvi, ktorí len sa budú pozerať. A ešte tak. A povie slovo a robí toto.
On mi práve sedá. Až za slovo povieš. A skončí služba, Puterno udara John Kerry. A za týždeň zas. A Pale. A nech to cíti Boha. A v duchu si povie, super stanky. Povedzte mi, pozná človek Boha? Ja ti poviem, čo robí ten človek. On si ani neuvedomie, čo vlastne robí v duchu. Ježiš ho chce poženať a operovať. Ale keď bude na smrteľnej posteli, tedy povie, Ježiš, poď. Tedy budem neskoro. My potrebujeme poznať Ježiša. Ja keď cítim pomazanie, keď niekto káže, ja musím aspoň zakričať Amen. Amen. Ale keď cítim opravdové pomazanie a sila, ja musím vstať, zaplačem, slzy, bum. Nedá mi to. Keby si ma zviazal ruky a nohy, vieš čo, aj tak by som sa vedel postaviť. Amen. Toto robí slovo Božie. Chcete dôkaz, kde je zdravie? Počujte. Keď chcete dôkaz, kde je zavrie, tak to zistíte jedine tak. Keď pôjdete niekde, zavrite svoje oči a vnímajte len ducha a vnímajte slova. Ale nepozerajte sa na to, kto káže. Keď dneska zabudneš na moju tvár, tak nebudeš pozerať ma, ale viem, že budeš počúvať Ježiša Krista. Ale existujú ľudia. A Biblia hovorí, že v poslednom čase budú si hľadať učiteľov podľa svojich žiadosti, podľa svojho srdca. Podľa svojho srdca. Keď som slúžil v Licu a videl som jeden jediný problém, ja som povedal, Bože, nerad by som o tom slúžil, ale musím. Musím udrieť. Tak som povedal, keď chodíš za Pánom Ježišom Kristom, tak nezabudni, že svoju polovičku nenechávaj doma. Keď ju nechávaš doma, ty mi ukazuješ, že sa bojíš ju priniesť pred Krista. Nehovor mi, že tvoja žena potom pozná Boha. Lebo Boh ti nedá žiadnu službu. Ten človek, jak ucítil zo mňa, že ja idem a šľapnem na to. A on vedel, s ním si nedám rady. Vieš, čo urobil? Vzal všetkých maličkých, oblbol ich, keď som ja odišiel a ustanovil sa sám za pastora. A zavolal mi, keď som minulý týždeň stade šiel doma a napísal mi správu, už nemusí sem prísť. Už máme iného pastora. Hovorím, dobre, to co je? A som plakal a potom som mu vstal, a kto je ten pastor? Chcem vedieť. My sme prestúpili hneď teraz za hodinu u jedného Černocha. Ja som povedal, za 1 hodinu máš nového pastora. Si múdre. Super. A on ťa prijal? Dobre, počujte, doneste mi ľudí, ktorí len teraz prešli od niektorého pastora. A doneste ich ku mne a povedzte, nech príde ku mne a povie, kamo paš, to je pred posilnou, to je pred stupinou, za hodinu poviem, daj mi na to hodinu. Vieš, čo mu poviem? Modli sa aspoň rok a o rok, alebo pol roka. Príď za mnou, stretneme sa ešte dvaja, dobre? Nezdravý pastor. Vieš, čo bude? 20 ešte ne. 30 ešte ne. Dobre, poď. Spievaš? Ja som hral tam a tam. Čo? Ale zdravý človek. Povie, dobre, Pán ti ženaj, sadni si, máš miesto. Ale o rok sa stretneme. A kto je tvoj pastor? Tak ten a ten. Môžeš mi na ňu dať číslo? Dobre, zavolám mu. Práve sem prišli tvoji ľudia a hovoria, že chcú ku mne prestúpiť. Neviem, ako to je, ale najprv ti volám ja, lebo chceli by som ich prijal, ja som ich neprijal. Kto to je? Môžem sa s tebou stretnúť, ja si s ním sadnem. Toto robí zdravý pastor. Amen. Bludní ľudia povedia, a šmelo, a zahra sa pomazaný, všetko, ale nakoniec. To mi ver. To mi ver. Ne. Keď mi neveríš, uvidíš. Viem, čo je slovo. Viem, čo je pravda. A dokiaľ neveríš tejto pravde, zasekneš sa niekde. Počujte, Boh nás, mňa a teba nazýva kvetinami. Keďže si kvietok pre Boha, prosím, neubližuj svojim koreňom. Nevyťahuj ich a nesaď zas. Biblia hovorí, buď zasadený v jednej pôde, prosím. Keď je to možno katolická pôda, keď chceš, buď tam. Ale prinášaj ovocie.
Nemôžeš, mesiac sa vytiahnem, druhý mesiac chceme. To je nezdravé. Viete, čo je zdravé? Že budeme vedieť bojovať. Amen. Budeme vedieť učiť. Budeme vedieť takisto, koho máme v cirkvi. Viete, čo mňa zaujíma, na čo mi záleží? Kto mi sedí na stoličke. Amen. Mne nezáleží na tom, že stoličky sú naplnené. Mňa záleží na tom, kto sedí v stoličkách, aby som mohol použiť ľudí. Halleluja. Dobre? Takže teba poznám, Majky. Si verný, si požehnaný, nemám problém ti dať mikrofón. Teba, Ivan, poznám. Teba poznám. Poznám ťa. Už sedíš na tej stoličke roky. Sedíš možno mesiac. Sedíš možno týždeň. Ale vidím ťa. Ješ tieto slova. Ješ. Takže ja vidím. Nemôžeš byť neviditeľný. A nie si mesiac. A zaš si. Kde si bol? Sochadal. Možno počúvaš tvrdé slova, ale to sú zdravé slova. Amen. Toto je disciplína cirkev. Toto sa musia naučiť ľudia. Na téma Sabe de răspunsăres. Ale Iosua. A tu? La Hristos. Tem je dali namen, dobre. A pa čo som to vkladaní rúk? Tam na. A tvoje slova znevarí popríklad bez razinu. Tá soda, tá obek. No, dovidenia. A desátky páčas? No, keď dáš de pastorenge techa neupával. Nie sú dobrí ľudia vybudovaní. Ľudia idú von z církve, hriechy, podvody, smilstvo. Ľudia žijú v smilstvách a chcú slúžiť. Ale není niekto, kto by povedal násmilstvo. Nesmilstvo. Viete, aký som ja? Keby som mal chvaličov, ktorí žijú v smilstvo, už dávno sú dole. Viete, čo som schopný? Pustiť nejaké CDčko a spievať po tom CDčku. A keď nie, jedna chvála zatleskám a potom kázam Božie slovo. Ale aj tak Boh nikoho pošle. Amen. Možno začnem s niekým, kto možno nemá pomazaný. Ale my máme moc, aby sme vzali pomazaný a vložili do nich. Amen. Toto je zdravé učenie. Počujte, dokiaľ do jednoho mesiaca sa cirkev nemení. Není to cirkev. Je to pravda. Cirkev nemôže mať kopce, lebo Jan Krstiteľ povedal, vyrovnajte Pánovi cestu. Amen. My nemôžeme si robiť tu v Peterbore, čo chceme. A ja už nemôžem tu robiť všelijaké veci, ktoré sú z tela, to si ani nemôžem dovoliť. Ja som vzal celú rodinu, aby som tu 2 dní bol len preto, aby ste dostali do seba oheň. Amen. Ja sa potím tu dneska preto, aby ty si žil v duchu. Amen. Amen. A ja vám tu nekážem bajky. Ja vás mám rád. Amen. Keby som vás nemal rád, tak som doma. Ja doslova, poviem vám pravdu, keď som doma, niekedy plačem a tak mi v srdci ste, že nikdy v živote na vás nezabudnem. Každého jednoho, ktorý tu sedíte na stoličky, môžem povedať, že ste mi v srdci. Amen. Keby som vás nemal rád, už dávno utečiem. Ale ja neutečiem. Lebo ja nie som pastor, ktorý vidí, niekedy tu zostanú 5. Ja vybudujem 5. Amen. Možno jedného z nich vybudujem, pošlem a poviem, založili sme zbor. Počujte, Boh mi niečo ukázal. Verte mi, alebo nie. Možno to je duch proroctva, ktorý práve teraz hovorí. Nie, že prorokujem, ale cítim, ako keby duch Boží skrze mňa práve teraz hovoril. Boh mi ukázal a preto som to urobil a ešte viacej príde. Bože, ja cítim cirkev, ako to hovorím. Aleluja. Boh mi ukázal v mojom duchu v Peterbore. Bude najväčšia cirkev. Amen. Viete, čo mi Pán ukázal? Pre Pána. Videl som v duchu videnie. Videl som hlavy, ktorí neboli len čierni. Videl som hlavy, ktorí boli aj žlté. Tu budú miešané národy. Od začne práca, od vtedy, keď tu pošlem pastora, to je duchovné. Ja tu budem chodiť. Ja už nie, že skončím. Možno tu bude pastor a o ďalšie 2 týždne prídem tu. V mesiaci 2-krát, 1-krát možno prídem. Budeme mať konferenčné stretnutie. Prebudecké stretnutie, evangelizácie.
Rôzne semináre ranné. My keď tu pošleme pastora, počujte, niekto s nami tu vyrastal. Ale počujte, posun. Moje ruky sa zdvihnú. Pošlem pastora do Peterbora, pastora do Newportu. Na ďalší rok otvorím ďalšie mesto. Možno pôjdem do Afriky, možno pôjdem do Číny. Napísal mi jeden koment na internete, je to muž z Ameriky a on mi povedal, že chce sa so mnou stretnúť. Ja neviem, kde ma Boh zavedie, ale jednu vec viem, že Boh rozširuje naše korene. Viete, čo robí strom? Viete, ako má ovocie strom? Keď korene sa predĺžujú. Amen. Choďte vyseknúť strom. Keď ho vyrežeš, áno. Ale choď ho zobrať, vybrať s koreňmi. Aspoň taký strom. Ja ti poviem, koreň. Stade začne strom, koreň pôjde tak. A skončí možno sem. Len jeden ten najmenší koreň. Ďalší koreň. Pod zemou má aspoň 4 metre dĺžku koreňa. Viete, čo Boh robí? Rozširuje naše učenie. Rozširuje naše korene. Viete, kde som začal? Nie od vrchu. Ja som tu búchal. Chanavas. Quando comincia na Câmara Stefano, pero a fortuna cade echik Chanava. A tolman para casa tuya. Khan Andrejčík. Kida Rubara. A sovti kida skale barak. A my byla kide Amerikale bara a Khan kade Andrejkov. A soske. Master jen to soske. Sadzinaha. Aha, zasadili, čakáme. Nemej nič. Čo úžas. Úžas. Viete, čo mi Pán ukázal? Počujte. Cirkve, ktoré si založili po celom Peterbore. A toto môžete aj vyhlasiť. Oni len to položili nad zemou a zahrábali ako naše ženy, ktoré robili na jamky. Amen. Koreny nemajú. Viete, cirkev, ktorá má koreň, môžem vám to vysvetliť, čo znamená koreň? Amen. Počujte, cirkev, ktorá má koreň, dôkaz toho, že má koreň, je vtedy, keď príde tlak diabla a fúkne sprava a pozri, čo robí cirkev. Posunie sa na nebo. Amen. Fúkne diabol sem, vzadu. A kázateľ a ľudia cítia, sú to piskérle, penincele, prelence, sú to ľahko, sa chce bojí. A církev má korene. A diabol chytí a chce to vytrhnúť. A ty cítiš, ale koreň nepustí. Počujte, viete, koľko chceli vytrhnúť našu církev? Viete, čo prišlo na Peterboro na Sheffield, aké časy? Počujte, diabol, všetky legia démonov tlačili na strom. Peterborough už bolo tak. Ale počujte. Potom sa vrátilo. Amen. Ja som povedal, diable, no skús ju vytrhnúť. Keďže sám Kristus hovorí, že on je hospodár. On so svojím rukomí vzal semeno a povedal, čo on stavil, to nikdy nespadne. Nikdy nespadne. Nikdy to nespadne. Počujte, ste pripravení na novú sálu? Cítim, že v tejto sále nemáme byť. A po konferencii ja sám nájdem sál. Povieš nie? Uvidíš. Polnočasová sála, že ja ich budem mať kľúče, ja si ich vyzdobím. Ten pastor, ktorý tu bude, ja mu dám kľúče. Ste na to pripravení? Budete chodiť na ranné modlitby, na vyučovanie, budete mať konferencie a ľudia budú prichádzať. A kde to bude? Nie tu skrytý, tam niekde v centre. Amen. Poľáci budú chodiť na službu. Nie len zostať v tejto úrovni. Ďalej poďme. Ja sa o to postaram, mocno mene Ježiš. Amen. Tak to má byť. Kázatelia, budete musieť kázať na uliciach, chodiť po mestách. Tak to je? Dokiaľ nebudeme kázať a nebudeme chodiť po mestách, tak to bude zbytočné. Ja vám chcem niečo prečítať. Halelujá. Poprosím chváliča.
Koľký z vás veríte? Koľký z vás veríte, že čistota je od Boha? Amen. Zdvihni ruky, keď so mnou súhlasíš. Povedz so mnou, súhlasím s čistotou a so svatosťou a nech Božie slovo to potvrdzuje. Amen. Amen. Počuj. Jedna sestra mi volala na Skype. Hovorí mi, pastor, ona na mňa dá chytať. A ona bola z Írska. A ona potom sa presťahovala do Lancasteru. Viete čo? Ja nie som sudca. Ja vás upozorňujem. A počujte. On hovorí, pastor, milujem Ježiša, idem za ním, ale nie som ešte vydatá. A ty si mi povedal, že ešte nesmiem slúžiť, že som smilstva. Takže sa musí najprv vziať a potom začnem slúžiť Ježiša. Ja som jej povedal, vieš čo, slúžiť ako zvestovať a tak ďalej, buď slobodná. Ale osobitne vpredu nemôžeš byť, lebo to je hriech. Predné miesta dáva Kristus. A ona povedala, dobre. Šla do Lancasteru. Jeden človek, ktorý sa hovorí, že je pastor, ona mi volá a hovorí, pastor, ako si mi povedal, ja už som vo chválach, aj môj manžel hraje klavír. Som povedal, už ste sa vydali, ona nie. Som povedal, ako si vo chválach, kde? Ja už bývam v Lancasteru, už nie som v Írsku. Ale budem sa vrácať tam trošku a tu trošku a tak. A tvoj manžel je vo chválach v Lancasteru. Áno, kto ti povedal? No ten a ten pastor. Som povedal, a on je pastor? Áno, požehnaný pastor, veľmi dike sarkazino. A počúvaš, ako spievajú. Ja som padla na kolena. Ja poviem, to je dobré. A prečítal si tvoj pastor aspoň Bibliu? Pastor, perfektne. Nastav. A prečítal si aspoň 1. list Timoteova 4. kapitola? To čo je to za pastor, že keď nepozná jednu stranu? A čo také tam píše? A ja som ich čítal. Ale duch hovorí výslovne, že v neskorých časoch odstúpia niektorí od viery, ktorí budú počúvať blúdnych duchov a učenia démonov. Hovoriac v pokrytectve lož, majúci žhavé poznačené vlastné svedomie, ktorí budú zabraňovať ženiť sa a prikazovať zdržať sa pokrmov, ktoré Boh stvoril a používanie ďakovaním pre veriacich a pozvanších pravdu. Budú zabraňovať ženiť sa? A on Ježevrej povedal, ale na muž nestarval vera duní. Páča zledeval Sandro Jilo, fejs, tak o to nadýchalo Jilo, či ododýchal papíra, ododýchal Jilo, tača. A my pěťa som ťa čípen. A Boh hovorí, budú zabraňovať ženiť sa. A Biblia hovorí, blúdne učenie, démonické učenie. Keďže niekto hovorí, oda nič, démonické učenie, pokrytecké učenie, biľagované učenie, ktoré ľudí oslepuje. Ľudia nikdy nevyrastú. Aj keby liali na nich 10 litrov oleja, aj keby mali to najväčšie obleky a krásne bohatstvo, nevyrastú, lebo duch zjavenia ich do toho nepustí. Človek, ktorý žije podľa slova Božieho, počujte, príde za kazateľnou, zdvihni ruku.